Zdravím vás ľudia pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa budeme zaoberať so stánkami a budeme hrať súboj. A mega viem, že sa budete na to tešiť. Vyjde aj dvojka. A budeme bojovať proti sebe. Takže počkajte chvíľu, sa to musí načítať. A dávajte odbery o 106. Ich tam vidím z celku. Aj na malý bure. Pardon. Aj Dunčík je pes. Dávajte odbery poriadne. Ale hlavne aj mne. Dobre, máme tu Vianočný update, keby ste videli. Vianočný update, akože je to dobré, ale tie tanky, to sa mne nepáči na tomto. A je to pekné, ale moc akože, moc to, ne, tak nie je to pekné, že moc. No, sme tu. Ideme do bitvy. Ináč, to je český, ten, kto to vymýšľal. Český zakladateľ, to je. By ste chceli vedieť. Ideme na to. Zatiaľ nikto. Keby tak niekto prišiel, by nás porazil. Ja vám poviem, že ja moc to neviem hrať. Tak akože moc to nejde mi akože ale neviem to hrať ako profík, viete. Ako jau. To bolelo. Ináč ľudia, akože je to mega ťažké táto hra a to ťažké, ale tento mi tu ide, dobre, vybuchol konečne aspoň. Ne, au, help me, to fakt boli to, au. Tí ľudia, čo tam robia pre Boha? Nemajú čo robiť? Vyhrali sme. Tak ľudia, vidíme sa v ďalšom videu. Čaute a dávajte o 106 odbery.
Čaute, čau.